Krásny hrubý dub na začiatok dňa. Zdravím vás, dneska prvá fúra, ráno je 8 hodín, dneska hlásia už aj teplo. Dúfam, že sa s tým vyškriabem hore do kopca a pokračujeme. Samozrejme tam, kde sme prestali naposledy. Snažím sa ťahať všetko z tých jam, aby keď bude mokro, vedeli ťahať aj tento vrch. Do jamy sa už nepustím potom. Sami cesta do jamy. Mám tam jeden taký hrubý dub. Trošku si to poodhadzujem, lebo tie kamene tu sú, nedá sa to radlicou otlačiť. Tak, dobrá jamisko, dobrá je. Som musel až utekať. Má tak možno 80, možno aj viac. A určite ho budeme rezať. Bude trošku bližšie. No, to bude na dlho. No, rovno do tých kameňov to mierí. No, tuto je už extrém, táto dvojka, a nie, to ešte ten predok tam. No a je to koniec. Ďalej nevládze traktor. Musíme to rozrezať. Taký je veľký ten. To má aj 80. Tie kamene. A takto sa my tu trápime v tých jamách. A kde je ešte cesta na sklad? Kým to vydriapem hore, musím prísť pre tie dolu, pre tie dve nohy,
zase výš hore. Dám to celkom na spodok, nech to ide po tom lane. Ďalšia prekážka. Dúfam, že to pôjde cez to pekne. Nepôjde. Tam ten kameň je tvrdý. No až sa mi vyzulo lano. Ja som ho mal dať na druhú stranu teraz. Už tam mi nechce vojsť. Asi ho stiahne dole. Dúfam, že to vydrží. A tam trošku to prejde a tam zase bude problém. To je robota. Keby sme mali na betón pílu, tak by to bolo jednoduchšie. Zdrhne dolu. Skúsim ho dať tu. Zdrhám stade, lebo to bude strieľať. Daj aj ty tam pozorne, že kameň odletí hore. No. Idem s ním hore na rovinku a prídem ešte pre tie dva. Tak zapol som tie dva z toho dvojáku. Lano je krásne vo vzduchu. Keď takto vidím lano vo vzduchu, vždy si spomeniem na to, jak som robil lanovkou. Zhruba 2 roky sme ťahali lanovkou. Pozerám jeden super kanál. Lanovkári Denis a Barta Drevorec. Pozdravujem vás všetkých, chlapi. Myslím na vás stále pri takomto pohľade na lano, lebo mi vraciate spomienky na moje časy, keď som ťahal lanovkou ja. Pozdravujem vás, čaute. Takže si môžete pozrieť jeho videá. To asi končia tie duby. Lebo nie. Bojím sa, že keď to raz zastane, tak už sa to nepohne. No ako teraz. Musím odkvačiť jeden a po jednom to dať. Tak prepol som ich do obidvoch lán a už to ide dobre. No, idem hore a beriem v podstate len tento jeden kus. Jasné, že vám ho skubíkujem a bude to napísané pod videom. Tak som na sklade. 7,73, 10,44, 10,49. No, veľa kubíkov to není, ale teraz je v nich tá voda. Ťažké sú. Tuto som ho meral. Tuto, aj s tou kôrou, keď pripočítam tú kôru, tu má 80, možno aj 82, tak ako som vravel v lese. Tak, ťahám lano na duba, ktorý spadol, keď
som ťahal ten hrubý dvoják stade z dola. Není ani dočistený, lebo vo vzduchu má konár. Tak, lano vo vzduchu. Tak, kamene a zase kamene. Balvany. Dali tam hore na strom lano. Aj tak ide dolu, takže to je jedno. Teraz zase tu zajde za kamenta. Tuto mám taký úsek 100 metrový dohora. To ešte budem musieť navijakovať až tam navrch. Potom to už pôjde.
ešte to zatlačíme a mastíme domov, lebo je už tak teplo. Tak sa máte.